plemena Pudel stredný biely, Pudel toj, Lhasa Apso, Bruselský Gryfon, pes plemena Maltézsky psík, takisto pes plemena Kavalierky Charles Spaniel, Havanský psík a mops. Ešte do užšieho výberu postupuje pes z plemena Šicu a tibetský teriér. Ostatným pani rozhodkyňa ďakuje a z tohto užšieho výberu vybere 5 finalistov. Poprosíme vás na kraj kruhu, aby si vás pani rozhodkyňa, ale aj ostatní rozhodcovia Kavalierky Charles Spaniel, Charles Spaniel, Pudel toj, Pudel stredný biely a Maltézsky psík. To sú 5 postupujúci finalisti. Ostatným ďakujeme a postupujúcich poprosíme o vylosovanie si písmen. Niektorí nám od radosti skoro utiekli z kruhu. Takže nech sa páči. V ďalšej dvojici budeme mať možnosť vidieť písmeno T na zlatej ploche, je to Kavalierky Charles Spaniel, a písmeno U na modrej predvádzacej časti záverečného kruhu, je to dlhosrstá molia alebo škótsky ovčiak dlhosrstý. Modrá časť, škótsky ovčiak dlhosrstý, na zlatej časti predvádzaceho kruhu vidíme plemeno Kavalierky Charles Spaniel. Dáma a páni, štart. Zlatá, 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 jednoznačný postup pre predstaviteľa plemena Kavalierky Charles Spaniel, a my už v ďalšej dvojici vidíme predstaviteľa 9. skupiny FC s písmenom T. Kavalierky Charles Spaniel a s písmenom V. Maltézsky psík, zlatá časť predvádzacej plochy, písmeno T, a Kavalierky Charles Spaniel, modrá časť predvádzacej plochy, patrí maltézskému psíkovi s písmenom V. Kavalierky Charles Spaniel alebo maltézsky psík, štart. Modrá, jednoznačný postup pre